zastupiteľstva a vážení hostia. Otváram dnešné v Prahy druhé zasadnutie mestského zastupiteľstva v Kremnici, druhé v tomto volebnom období, ktoré bolo zvolené primátorom mesta v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/95 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Dovolujem si na dnešnom mimoriadnom mestskom zastupiteľstve privítať všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, hlavnú kontrolórku a obyvateľov mesta, ktorí sú na dnešnom zasadnutí prítomní. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlňujú poslanci pán Novodomec a pán Heriman. Na základe prezenčnej listiny zistujem, že je prítomných 9 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je uznášania schopné. Ďalej prejdeme k bodu schválenia programu voľby mandátovej a návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu vám bol doručený pozvánke na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Pýtam sa, vážené mestské zastupiteľstvo, kto z poslancov má pripomienky alebo ďalšie návrhy takto navrhnutého programu dnešného rokovania. V prípade, že nikto, bude veľmi hlasovať. Kto je za, nech zvihne ruku. Ďakujem, je niekto proti. Zdržal sa. Konštatujem, že program dnešného zasadnutia bol jednomyslene schválený. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v zložení pán Vojtko a pán Sekaj. Má niekto z poslancov pripomienky k zložení mandátovej komisie? V prípade, že nie, opäť hlasujeme. Kto je za prečítané zloženie, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Držal sa. Konštatujem, že mandátová komisia bola jednomyslene schválená. Žiadame členov, aby pred hlasovaním o uznesení, respektíve nariadení mesta, vykonávali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článok 7.7 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prihlásený do diskusie môže hovoriť tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie má mať 10 minút a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie maximálne 5 minút. Ďalej žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článok 7.12 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prítomnému obyvateľovi mesta môže byť na rokovaní mestského zastupiteľstva udelené slovo k narokovávanému bodu programu s tým, že ho to sám požiada s vyhnutím ruky. O tejto žiadosti sa hlasuje bez diskusie. Vystúpenie obyvateľa je obmedzené minútou maximálne 5 minút. Ak obyvateľ nehovorí k veci, môže ho primátor na to upozorniť, prípadne musel ho odňať s tým, že na jeho požiadanie dá o tomto rozhodnutí hlasovať. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov mestského zastupiteľstva následovne pani Volková a pán Kapšo. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky k zloženiu návrhovej komisie? V prípade, že nie, opäť hlasujeme. Kto je za, nech zvihne ruku. Ďakujem. Nie niekto proti. Zdržal sa. Konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadame členov, aby zaujali miesta za predsedníckym stolom a zapracovali pripomienky s jednotlivým bodom do návrhu na uznesenie. Odporúčam, aby na dnešnom mimoriadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva pracovné predsedníctvo pracovalo o zložení primátor mesta, zástupkyňa primátora a pán Hrdla. Má niekto pripomienky k pracovnému predsedníctvu? Opäť budeme hlasovať, kto je za prečítané zloženie. Ďakujem, niekto proti. Držal sa. Konštatujem, že pracovné predsedníctvo bolo jednomyselne schválené. Poprosím členov pracovného predsedníctva, aby zaujali miesto za predsedníckym stolom. Za zapisovateľku zápisnice určujem Ivetu Hromadovú, ktorá má záznam z dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva vyhodnotí na základe zvukovej nahrávky. Za overovateľov zápisnice určujem pána Prílovenca a pána Hrdla. Jediným bodom dnešného programu dnešného mimoriadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva v Kremnici je žiadosť spoločnosti AC Group ohľadom prenájmu pozemkov katastrálneho územia Veľký Krúčov a Kremnica a Prahuda. Poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 9/18/12 vo veci žiadosti spoločnosti AC Group SRO jesenského 10-95301 Zlaté Moravce IČO 43941559 o prenájom pozemkov v katastrálnom území Kráľové, Horný Turček a Kremnica. Mestské zastupiteľstvo za A. Schvaľuje zámer prenajať pozemky vo vlastníctve mesta Kremnica spoločnosti AC Group SRO jesenského 10-95301 Zlaté Moravce IČO 43941559 spôsobom hodným osobitého zreteľa podľa
paragrafu 9a odsek 9 písmeno C zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov, a to pozemky v katastrálnom území Krahule. Pozemok parcelné číslo CKN 531 ostatné plochy s výmerou 26 320 m2, pozemok parcelné číslo CKN 532 vlastné pozemky podľa právneho stavu, ide o pozemok parcelné číslo EKN 1535/1 s výmerou 4 000 m2, pozemok parcelné číslo CKN 528 ostatné plochy podľa právneho stavu, ide o pozemky parcelné čísla EKN 9 1535/10 a EKN 1535/1 s výmerou 11 474 m2, pozemok parcelné číslo CKN 541/11 lesné pozemky podľa právneho stavu, ide o pozemky parcelné čísla EKN 1535/1 s výmerou 1151 m2, pozemok parcelné číslo CKN 542/2 zastávané plochy a nádvoria podľa právneho stavu, ide o pozemky parcelné čísla EKN 1532/1 s výmerou 41 m2, pozemok parcelné číslo CKN 542/3 ostatné plochy podľa právneho stavu, ide o pozemky parcelné čísla EKN 1535/1 s výmerou 165 m2. Ďalej v katastrálnom území Horný Turček, pozemok parcelné číslo CKN 1285/4, zastávané plochy a nádvoria s výmerou 81 m2, pozemok parcelné číslo CKN 1285/5, zastávané plochy a nádvoria, podľa právneho stavu, ide o pozemky parcelné čísla EKN 1 2003 a EKN 1 2029/7 s výmerou 28 m2, pozemok parcelné číslo CKN 1285/6, zastávané plochy a nádvoria, podľa právneho stavu, ide o pozemky parcelné čísla EKN 1 2029/7 s výmerou 7 m2, pozemok parcelné číslo CKN 1285/7 lesné pozemky s výmerou 83 m2. V katastrálnom území Kremnica, pozemok parcelné číslo CKN 3262/2 ostatné plochy podľa právneho stavu, ide o pozemky parcelné čísla EKN 2572/1 s výmerou 2272 m2, to je spolu plocha na prenájom s výmerou 45 622 m2. Všeobecná hodnota nájmu je stanovená vo výške 0,10 eur na meter štvorcový za rok, to je spolu 4562,20 eur za rok. Doba nájmu určitá, a to 5 rokov. Dôvod hodný osobitého zreteľa spočíva v tom, že žiadateľ je budúcim kupujúcim lanových dráh, zasnežovacej technológie a súvisiacich technologických zariadení potrebných prevádzke lyžiarskeho strediska. Lanové dráhy a súvisiace technologické zariadenia sú postavené a prevádzkované na predmetných pozemkoch. Prenajaté pozemky budú slúžiť ako zjazdovky pre zjazdové lyžovanie so snahou zo strediska na Skalke vybudovať lyžiarsky areál pre výkonných lyžiarov všetkých vekových skupín, hlavne detí a mládeže, organizovaných v lyžiarskych kluboch. Za B. Ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi a zverejniť zámer mesta Kremnica prenajať nehnuteľný majetok vo vlastníctve mesta z dôvodov hodných osobitého zreteľa. Zodpovedá inžinierka Renáta Nováková, termín 14. decembra 2018. Ďakujem pekne. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? Nech sa páči. Dovolite, ja som nesmierne potešená, že sa teda pravdepodobne Skalka rozbude, ale mám takú zásadnú otázku. V dôvodovej správe sa uvádza, že tento zámer bude schvaľovaný v okole. Prvý zámer, čo si myslím, že nemáme tento problém, a druhom podmienky nájomnej zmluvy. Ale zároveň v tomto uznesení je už stanovená cena a doba platnosti zmluvy, čo pokladám za jednu z podstatných náležitostí nájomnej zmluvy. Takže ja sa pýtam, že odkiaľ vysať cento za meter štvorcový? Vychádzali sme vlastne z nájomnej zmluvy, ktorá bola uzavretá s pôvodným nájomcom na týchto pozemkoch. Bolo to zatvárané v období roku 1998, kde toto nájomné bolo stanovené
minimálne teda nájme vo výške 100 000 SKč, čo bolo 3 319 €. Po prepočte vlastne, alebo teda navýšením, priemerným navýšením vo výške 2% ročne, teda keby sme rátali, že od doby uzavretia tejto zmluvy bola realizovaná každoročne, tak sme sa dostali minimálne na túto sumu. Takže je to, je to minimálna suma, ktorá je daná za predmet nájmu. A doba, prosím? Áno, v podstate táto suma korešponduje aj s vlastne pán Hyža má premenaté pozemky pre Lanovku a ostatné dráhy a je v podstate v tomto prípade tá suma je približne porovnateľná. A druhá otázka, 5 rokov. Aké tam budú nejaké poistky v prípade, že teda nedošlo k úhradám, stať sa môže čokoľvek? Tu vychádzame vlastne z tej debaty, ktorú sme mali aj čo som vám pôvodne prezentoval tento zámer. O dobe, dobe 5 rokov sme sa bavili ako o minimálnej dobe, pri ktorej má nejaká takáto podobná investícia zmysel. Opakované nezaplatené nájomného je podstatným porušením zmluvných podmienok. Teda nezaplatené nájomné viac ako 2 roky po sebe zakladá právo na okamžité ukončenie platnosti zmluvy. To je jedna z vecí. A druhá z vecí, myslím si, že v prípade na to je tu už teda pán Hujaš, aby prípadne otázky aj zodpovedal, prípadne potreby, ale táto, táto doba nájmu, teda 5 rokov je v podstate nejaká minimálna doba, pri ktorej je z jeho strany nejaká ochota, teda alebo nejaké spôsobom ísť do nejakého rozvoja tohto strediska. Pretože návratnosť týchto investícií určite nehovorí o nejakých 2 rokoch alebo niečom podobnom, takže myslím si, že hovorím, ak či nejaké otázky, tak dokážem zodpovedať, ale za tým, čo som nezaujím. Ja ho teda úplne chápem, tak sa jedná o investíciu, ktorá bude vyžadovať nemalé vstupné zdroje, ale nebolo by lepšie, povedzme, na dobu neurčitú z výpovedného, to tak, ako zvykne na rovná energii, lebo ak 2 roky po sebe nezaplatí, tak to bude dobu. Áno, to je vlastne jedna z... Ale neviem, prečo je to, prepáč, ešte pán primátor, v tomto kole, keď schvaľujeme zámer a zároveň schvaľujeme aj podmienky zmluvy, čiastočne. Takže to ma zmiaklo a neviem si to. Čiastočne schvaľujeme aj podmienky zmluvy, ale samozrejme zmluva bude predmetom schvaľovania aj následného, teda ochranný mechanizmus to, ak s tým mestské zastupiteľstvo nebude nejakým spôsobom súhlasiť v druhom kole, tak ten tu aj naďalej je. Ale tak, ako hovorím, možno by bolo na mieste, aby niektorý z týchto otázok odpovedal na pána Hujaša. Ja možno začnem k tomu, aby si povedali na záver, že schvaľujete, mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer a zároveň ako ja sa osobne si myslím, že sú to závislo prevedené. Jednak ten zámer, tá ochota vôbec prenajať ten pozemok. A na druhej strane aj za akých podmienok. Ja si myslím, že bez toho, že sa schválí zámer prenajať, keď nie sú dané ako keby podmienky, že za akých podmienok ten zámer schvaľujete, ja v tomto dovolím si povedať názor občana alebo jedného z účastníkov tohto potenciálneho zmluvného vzťahu. Pre mňa je to logické vyústenie k tomu, že pre mňa by tá informácia nebola dostatočná, že by ste prejavili zámer ako záujem pre mňa. Na druhej strane, ja proste musím vedieť za akých podmienok, aby som vedel zakalkulovať pri svojich zámeroch a plán. To znamená, že k tomuto poviem absolútne, že to tomu jednoznačne spieje, že to musí byť spojené tieto dve nádoby. Čo sa týka tej doby, ja som požadoval aj v mojom mieste, neviem, či som uviedol, ale aj pri osobnom stretnutí som určite deklaroval záujem, aby bola minimálne to najmä 5 rokov, pretože to si vyraduje ako keby nejakú moritú investíciu v nejakom rozumnom čase. Ono nie je to tak profitabilný projekt, aby ho dokázal byť v nejakej miere, nie 100%, alebo 50% alebo 60% miere zaplatený, ja neviem, horizonte kráčom alebo 5 rokov. To je, čo sa týka toho najmu. Nie som právnik, ale osobne si myslím, že aj nezaplatenie prvého najmu, ktoré je podstatné porušenie najmu zmluvy, ktorá zakladá, je to rozvezovacia podmienka k tomu, aby tá zmluva sa rozviazala a stratila svoju platnosť. To znamená, že ja si myslím, že už po prvom, ale to je nie odborný názor, to je len, ako by som povedal, taký môj názor zo skúsenosti, pretože ja som predovšetkým vystupoval v rovine prenajímateľa, teraz vystupujem prvýkrát v rovine nájomcu, potenciálne možno budem vystupovať. To znamená, čo sa týka tej doby, čo sa týka zámeru, čo sa týka tej výhody,
výšky, teraz prejdem k tomu, že ako bola vypočítaná, alebo nebola vypočítaná, z akej bázy sa to vychádzala, aká bola indexácia cenová, bolo prezentované, že to bolo 2% ročne. Áno, ono keby sme svojím spôsobom vyhodnotili infláciu meranú cez Consumer Price Index, cez index spotrebiteľských cien, tak by sa mohlo javiť, že tá cena by mohla byť vyššia, ešte ako je práve prezentovaná, pretože každý si vie pozrieť počítači, jak nám zrástla cenová hladina od roku 98, mám dojem. A osobne sa pozerám na to tak, že tu treba zapracovať aj taký korekčný koeficient, pretože to nie je aktívum, ktoré, alebo teda to aktívum, tá pôda je naviazaná na aktívum, ktoré je dneska degradované práve časom. To znamená, že máme sa nám za od 98. roku, môžeme povedať, že bolo na Slovensku x lanoviek, dneska je tých lanoviek minimálne 2x, alebo 2,5x, alebo 3x, nemám presnú štatistiku v hlave. To znamená, že to je ten dôvod práve pre ktorý ja sa toto aj vítam a konečno dôsledku by som asi aj ja podobne kalkuloval byť na strane mesta, kde by som jednoducho nešiel tvrdým ekonomickým výpočtom nárastu cenovej hladiny, ale jednoducho by som ako keby zapracoval ten diskontný faktor práve do toho čísla 3%, aby som jednoducho narátal do tejto úrovne. Ja otvorene poviem, že ja som si vedel aj predstaviť, aj svoj záujem, že by tam tá cenová indexácia nebola. To znamená, že by to bolo presne na úrovni toho roku 98. To je moje stanovisko, neviem, či dostatočné. Že ja musím pripomenúť, že tu sa jedná o pozemky, ktoré nepodliehajú odpisovaniu ani žiadnej amortizácii. A ja nemám problém ani s tými 5 rokmi, len dám vám otázku. Čo ak budú podmienky zmluvy už také, že nebudete chcieť akceptovať? Je ako nikde nie je napísané, že sa treba odrážať do ceny, ktorá bola stanovená pred x roky. Hej, sú ceny teraz aktuálne, vieme, ako sa trh pohybuje, takže nemusíme o tom ďalej polemizovať, mne sa tá cena za nájom zdá pre mňa. A to je všetko. A čo sa týka doby nájmu, ako s tým nemám vôbec problém, môže to byť fakt aj na dobu neurčitú, lebo naozaj sa jedná o vašu investíciu, ktorá bude mať dlhodobú návratnosť, takže tam nie je problém. A to je všetko. Ešte môžem jeden argument v tento kontexte, ktorý som vám spomínal, ale spomeniem aj tu teraz. Lyžiarske stredisko nie je práve, nemá pravdivé referencie vzhľadom na to, že niekoľko posledných rokov, aj napriek tomu, že bolo deklarované, že lyžiarske stredisko je prevádzke, tak častokrát nebol spustený ani jeden z vlekov a ľudia, ktorí tam chceli lyžovať, ktorí tam niečo, proste, ktorí aj častokrát zďaleka docestovali, tak sa na skalke otočili a išli náspäť, pretože žiadne z hlavných zariadení nebolo v prevádzke. Takže myslím si, že kým si lyžiarske stredisko z jazdového lyžovania skalka opäť získa svoju klientelu a kým sa opäť vypracuje nejaký objem ľudí, ktorí tam budú chodiť, tak myslím si, že to minimálne polovicu toho nájomného obdobia 5-ročného potrvá. Takže ja si myslím, že ak sa dostaneme k nejakej vyťaženosti, nazvime to z roku 2005 v tom lyžiarskom stredisku, tak to bude trvať minimálne 3 roky. Takže myslím si, že tie počiatočné a úvodné roky budú aj pre prevádzkovateľa týchto válnych dráh náročné a dovolím sa si tvrdiť, že ani nie je veľmi rentabilné. Takže aj vzhľadom na túto úroveň sme vlastne spracovali túto cenu alebo tú indexáciu, o ktorej som hovoril, aj vzhľadom na to. Je to obdobie 5 rokov práve. To je do istej miery je to ochrana pre prenajímateľa a do istej miery ochrana pre nájomcu. Ešte jeden taký príklad z mojej osobnej praxe, ktorý sa možno neaplikuje v Bernec alebo teda v miestnej samosprave. Ja keď vystupujem na strane prenajímateľa, tak častokrát sa riadím tým, že nepozerám na absolútnu hodnotu toho čísla, to znamená, či je to 5000 alebo 6000 alebo 100 000, ale riadím sa relatívnou hodnotou, to znamená tam do pomeru nájomné versus tržby. Pracujem napríklad na kúpalisku Čajka alebo v kúpeľu v Vojniciach, prenajmeme
ako prenajímateľ nejaké predajné miesto, na ktorom ten podnikateľ utrží nejaké tržby. Ja keď dám do pomeru, poviem príklad, prenajímam to za 1000 eur a on to za tú danú sezónu utrží 100 000. To znamená, 1% predstavuje nájomné pre ako náklad z jeho tržieb. Keby sme išli do toho, keby publikov, a dáme 5000 versus potenciálne tržby, ktoré sú historicky dané, veď ste spoločníci firmy Skalky SRO, tam to je samovodná firma, akože to sa tu veľmi ľahko viete povedať, koľko percent z tržieb predstavuje to nájomné, teda to je, o tom to sa bavíme. A ja si poviem, dovolím predstaviť, že keď je 5000 deleno 100, to by bolo 5%. Ak boli 100 000 tržby. Možno otázka na vás, ja neviem, či boli 100 000 tržby, ja som si nerobil dôkladnú ako ekonomickú analýzu toho podniku, ktorú sa nemal samozrejme, že dostupné údaje a to, čo je vykázané účtovný záver, tak to je málo relevantný údaj pre mňa. To znamená, že je len tento jeden konkrétny nájom, pretože sú tam ešte ostatní prenajímatelia, je tam, veľmi dobre viete, pán Mišnovský a pán a firma Elba. To znamená, že to nájomné, ak bude v súčte 10 000 eur na 100 000 tržbách predstavuje 10%, ja s tým môjom ako keby biznis kalkulovaní a rátaní si odhadujem tie tržby na 50 000, to znamená 1/5 tržieb predstavuje nájomné. To racionálne zmyšľajúci podnikateľ veľmi ťažko do takéhoto obchodu pôjde. Veľmi ťažko. To je nepriama odpoveď na výšku, absolútnu výšku toho nájmu. Nech sa páči. Chcem sa vás pýtať, či už máte nejakú predstavu, teda keby ste do toho šli, aké investície vás čakajú na tej skalke, čo všetko tam nie je, čo by tam malo byť? No, pozrite sa. Ono, tá predstava je listá a je predovšetkým závislá od toho ekonomického potenciálu, toho produktu cestovného toku, ako sa ja na dneska pozeral. Tie kapitálové výdavky museli ísť bezpodmienečne, čo sa týka obnovenia prevádzky, tie nevyhnutné, nutné, tie vyvolané v tejto sezóne. A na tú ďalšiu sezónu, respektíve na tie ďalšie sezóny, ktoré by potom prichádzali, tak tie, ten objem a účel tých prostriedkov by bol predovšetkým determinovaný tou krínkou, ako rýchlosť a koľko ľudí sa opäť vráti na skalu. Lebo tí ľudia tam dneska chodia kvôli jednému, to pracovne voláme nové stredisko. Hej, to je tá Skalka Arena. A toto pracovne voláme, že staré stredisko. To znamená, že nejaká skupina tých lyžiarov alebo tých návštevníkov toho priestoru odtiaľ nepochybne odišla a ja predpokladám, a na tom aj stojí taká moja ako keby cashflow analýza v hlave, kde, že keď sa títo lyžiari navrátia späť, že aká bude tržba súčasný a aká bude zmena tých tržieb v roku X+1 alebo X+2 alebo X+3. Takže prvý rok to sa nedá môžu byť? To sa nedá s tým nič nespraviť. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov ešte ďalšie pripomienky alebo návrhy? V prípade, že nebudeme hlasovať, tak prosím, prezentujte sa. 5, 4. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu v uvedenom znení, nech zvihne ruku, prosím. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa. Ďakujem pekne. Konštatujem, že zámer a spôsob prenájmu bol schválený 3/5 väčšinou všetkých poslancov. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Keďže je to jediným bodom dnešného programu, ďakujem vám pekne všetkým za účasť a teším sa na stretnutie na budúce. Ďakujem pekne. Thank you.